Tradičný čas, klasická zvučka a známy hlas, ktorý vás bude sprevádzať 532. časťou relácie S vami a pre vás. Vitajte pri sledovaní, želáme príjemnú hodinku v našej spoločnosti, počas ktorej vás zavedieme do súkromia spisovateľa a prekladateľa Prebudilu. Hovoriť budeme aj o knižných novinkách. V Staropazovskej galérii sme požiadali o rozhovore režiséra Alexandra Baka, aby nám viac prezradil o divadelnom zájazde na Slovensko. Pozreli sme sa bližšie na šikovné prsty Analúny Vrškovej, ktorá dokáže štrikovať bez ihlíc. Nebude chýbať časť Hrad prepevný a aj niečo možno z výmeny s novosadskou redakciou. Ostaňte s nami, príjemné sledovanie. Hru Kováči, ktorú režíne naštudoval známy staropazovčan Alexander Bako a v ktorej hrajú okrem neho aj štyria ďalší skvelí herci, sme v Starej Pazove mali možnosť vidieť už niekoľkokrát. Ja osobne som toto predstavenie videla asi trikrát. Herci si zbalili kufre a v rámci zájazdu sa vybrali na Slovensko, aby svojim talentom a dobrou komédiou pobavili aj publikum na Horniakoch. Hru Miloša Nikoliča Kováči režíne naštudoval Alexander Bako. S predstavením vystupovali v Srbsku už viackrát a o tom, že ide o dobre prepracovaný divadelný kúsok, svedčí aj druhé miesto na republikovej súťaži v Kule. Tentoraz sa s rekvizitami vybrali za hranice. Dostali sme pozvanie z našeho, poviem, bratského mesta Púchova, kde už každý rok, už vyše 20-25 rokov oslavujú a deň Púchova, vlastne cez ten Púchovský jarmok. A my sme sa mnohokrát zúčastnili aj v rámci delegácií obce Stará Pazova, ale aj súkromne. A teraz sme dostali aj pozvanie, aby sme v rámci oslav Dňa Púchova aj vlastne Púchovského jarmoku prišli aj s divadelným predstavením. My sme mali jednu pauzu vlastne od posledného predstavenia, keď sme v Kule zaujali druhé miesto na republikovej súťaži, takže odtedy sme si spravili takú pauzičku a vlastne toto nám bude prvá repríza po republikovom festivale, takže sa tešíme na odchod do Púchova. My budeme hrať 15. o 18. hodine v Púchove, tak sa nazdám, že všetko bude v poriadku, že herci dobre zahrajú, aj keď máme trošku výmeny okolo samého hereckého súboru, ale v každom prípade myslím, že všetko bude ako treba. Na plagáte je zoznam týchto účinkujúcich: Janko Šarkézy, Igor Piskla, Zdenko Kožík, Marína Baková a Alexander Bako. Do Púchova však cestovali v trochu pozmenenej zostave. Zmena je v tom, že nám je Kožík pri mori, takže Zdenko nebude hrať, budem ja hrať Rusa a miesto mňa bude hrať Michal Domoni Lakatoš, strýka, to je taká menšia postava, takže sme si tak spravili výmenu. Myslím, že všetko bude ako treba. Znovu potom prvú reprízu po Slovensku vrátime na tú starú ekipu. My odchádzame vlastne na 3 dni, to je piatok, sobota, nedeľa. Piatok hráme, sobotu je sám jarmok Púchovský a nedeľu už sa vraciame späť. Takže vlastne je to na obratku, tak máme, tak sme počuli, že príde nás dosť hľadiť divadelníkov aj z druhých miest, z Martina, tiež z Belej, z Liptovského Mikulášu až z Považskej Bystrice, tak z Bratislave, takže teší ma to, že sa budeme vidieť aj s niektorými kamarátmi divadelníci z druhých miest. Po návrate zo Slovenska plánov a podujatí bude v najbližšom období dosť, takže diváci sa majú na čo tešiť. Nás ešte čaká, keď ide o predstavenie Kováči, čaká nás účinkovanie na festivale Zuzana Kardelisova v Kisači. To už budeme 7. októbra tam vystupovať. A potom divadelný Vavrin, ktorý bude v Starej Pazove koncom októbra, začiatkom novembra. A tiež máme sa zúčastniť aj na Maškových dňach v Kovačici a popri tom plánujeme hneď možno aj koncom septembra vystúpiť ešte v Starej Pazove, aby tí, ktorí nehľadeli, alebo tí, ktorí už hľadeli a zabudli na naše predstavenie, aby prišli si znovu pozrieť toto predstavenie. My máme
A už nás volali aj do, na jeden festival do Slovinska. Uvidíme, či sa nám podarí nájde nejaké peniaze na tú cestu. To je niekde polovici októbra. Uvidíme, ale v každom prípade ešte dlhý život očakáva predstavenie Kovač. Od 11. do 17. septembra sa oslavujú dni sektoru pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra Srbska a sú to aj oslavy požiarníkov srbských záchranárov. Realizovali sa verejné takticko-technické ukážkové cvičenia, aj edukácia detí a v Starej Pazove predškoláci išli na vychádzku pred hasičskú stanicu, kde mohli vidieť neuveriteľné zaujímavé veci, ako z filmu. Hasičská jednotka v Starej Pazove má 14 členov, pripravených aj o polnoci vyskočiť a pomáhať tam, kde treba. V pondelok 11. septembra do obeda privítali medzi sebou veselú skupinu predškolákov z materskej školy Poletarac, ktorým porozprávali zaujímavé veci o svojej práci a všetko im poukazovali. Návšteva je deťom vždy zaujímavá, pretože to deti veľmi láka. V prvom rade tie auta, znamená, tí sami hasiči, všetko im povysvetľovali, že aké to majú uniformy, čo všetko musí mať jeden hasič, že je veľmi dôležité, aby vedeli číslo, ak príde ku nejakej nehode, že koho majú zavolať. A vlastne všetko, čo sa tam dialo, im bolo veľmi zaujímavé. Tie aktivity neboli len tam, ale vlastne pokračujú aj keď sa my vrátime do našich izieb. Potom hlavne kreslia deti, čo im bolo najzaujímavejšie. A potom sa i porozprávame o tom. A keď ste sa rozprávali o tom, možno ste sa dozvedeli, malo už nejaké dieťa skúsenosti, že im niečo horelo, alebo že potrebovali pomoc požiarníka. Čo vám deti rozprávali? Deti vlastne dobre, že nemali takú skúsenosť, nikto z nich. A proste ich to len láka takto, keď ich vidia na ulici a keď môžu ísť tam, kde sú oni, to je pre nich oze veľký zážitok. Špeciálne obleky a čižmy, prilby, sirény, rebríky či pumpy na odvodňovanie, to všetko si predškoláci mohli pozrieť úplne zblízka. Čo všetko si tam videla? Videla som kamióny, opremy, ako sirény som videla, aj som videla, ako púšťali vodu cez tento... Cez také hadice. Keby si videla vatrogasca pri jeho práci, ako on vyzerá? Podľa čoho budeš vedieť, že to je vatrogasac, hasič? Ako je oblečený? Má opremu, bo má tak pekná mu je oprema, má čižmy. A na hlave? Štiem. Dobre, a čo všetko robia vatrogasci, hasiči? Čo všetko oni robia? Hasia požar a idú na problémy. A keby si ty potrebovala zavolať hasičov, vedela by si, na aké číslo treba volať? Áno. Aké? 1-3. Čo sa tebe najviac páčilo, keď ste boli u hasičov? Ja som nebola za to, že som bola chorá. O Bože, ty si prišla o takú zábavu. A čo si myslíš, čo všetko musí mať hasič pri sebe, keď ide hasiť oheň? Čo potrebuje? Črevo, aj... Aj špeciálne auto? No. A myslíš si, že môže hasiť oheň sám? Nie. Ale? S druhým vatrogascom. Keby si mala nakresliť vatrogasca, akej farby by si mu dala tu jeho šaty? Ja myslím červenej. A už si niekedy videla v meste, ako idú rýchlo vatrogasci? Nie, ale som videla kamióny, išla som s mojou mamikou na bicykli, aj som videla kamióny. Keď budeš veľký, čím by si chcel byť? Vatrogasec. A prečo? Čo oni všetko robia? Oni hasia požar, aj robia, že myslia, ak oni voľaký zgade požar, oni prídu, aby zahasili požiar. Áno, aj hasia požiare, aj zachraňujú ľudí. Myslíš si, že je to jednoduchá práca alebo ťažká? Jednoduchá.
Jednoduchá. A myslíš si, že taký hasič, ako musí mať postavu a aké svaly, aby to všetko zvládol? Oprema, aj aby sa neupálili. Výborne. A ty si sa už niekedy popálil na ohni? Nie. A keby si sa náhodou popálil, napríklad na ruku by si dal do ohňa, čo by si robil? Išiel by si ku vatrogascom či ku doktorke? Ku doktorke. Čo si myslíš, ako môže vzniknúť oheň v lese? Aby sa nehádalo nič a povolajú vás trogásci. A môžem v lese fajčiť cigaretu aj hodiť do suchého listia? Nie, nego len hodia do kanče, ani hodiť tak tu. Tak do trávy. No. Dobre, ty si bola u vatrogáscov? No. Tebe sa tam čo najviac páčilo? Kamióny. Kamióny? No. A ste možno aj sedeli vnútri v kamióne? Nie, viem, sme sa slíkali. Viem, že oni, ak sa voľaký auto zlúpa do dreva, ak nemôže vínť, že oni majú veľké nožnice, preseknú auto, na človek môže vínť. A ty si u vatrogascov nebola, ale veľmi múdro to vieš. Odkiaľ to vieš? Za to, že sme včera kreslili vatrogascov. Nielen chlapcov, ale aj dievčatá zaujala táto profesia, v ktorej sa vyžaduje rozvaha aj odvaha, fyzická a psychická sila, rýchlosť, predvídavosť, empatia. Aj keď sme mikrofóny už odložili, deti sa ešte chceli rozprávať a bolo zrejmé, že to, čo videli pred stanicou požiarnikov, ich mimoriadne zaujalo. Najmä naše mamiky, ale aj niektoré mladšie mamy dnes ešte s obľubou chytia do ruky ihlu, nite, bavlnky, vlnu, ihlice, háčik a pod ich prstami sa rodia krásne veci, niekedy sú to hotové umelecké diela. V následujúcich minútach vám predstavíme mladúčku Analunu, ktorá vie prstami prepletať šikovne a predstavte si, okrem špeciálnej vlny a prstov nepotrebuje nič a vytvorí nádherné deky, prikrývky, ktoré už na prvý pohľad vyzerajú mekučko, ľahučko, len sa do toho rovno zabaliť a užívať si. Ešte spomeniem to, čo sme v rozhovore nespomenuli. Ak by sa náhodou taká deka dostala aj k vám domov, ako ju treba prať? Na 30 stupňoch iba s práškom, bez aviváže a potom ju treba sušiť nie vertikálne, ale horizontálne. Leto pomaličky končí a rána aj večery sú už dosť chladné. A ja keď si tak predstavím takú ideálnu chvíľu, tak by som sa zababušila do nejakej mekučkej príjemnej deky, ľahla by som si do hojdacej siete a chcela by som pohár džusu a nejakú dobrú knihu. A na Instagrame som videla také krásne, mekučké, hebké deky, presne také, aké by som chcela do tej hojdacej siete. A v Starej Pazove takéto deky vyrába Analuna. Analuna, dobrý deň. Ako máš skončenú školu, možno nejakého umeleckého smeru, keď takéto krásne veci vieš robiť? Čo si vyštudovala? Nie, bohužiaľ nemám umeleckého smeru. Študovala som environmentalistiku, alebo ochranu životného prostredia, ale toto mi je taký akože hobby, ktorý v slobodnom čase sa bavím s tým. A v minulosti si možno máš nejaké skúsenosti, háčkovanie, vyšívanie, šitie? Nie, vôbec nič. To je zaujímavé. Tak potom, ako prišlo k tomu, že environmentalistka robí takéto krásne veci? No, stalo sa to tak Náhodou? Náhodou, áno, celkom náhodou. Že minulý rok niekedy direktor v práci, v ktorej pracujem, dostal bábätko a chceli sme mu s kolegyňami prichystať nejaké prekvapenie a darček. A rozmýšľam, že moja tetka, ktorá býva na Slovensku, ona to bežne tam robí už, neviem, pár rokov, tak som sa ja dohodla s tetkou, ona pri ľužitostiach bola tu v Pazove a sme sa dohodli, že mi ona to ukáže a že ja ako darček spravím prvú deku. Tak sme tú prvú deku spolu spravili. A pardon, treba povedať, že k tomu nepotrebuješ žiadne ihlice, žiaden háčik. Nie, vôbec, iba prsty. No a keď si to prvýkrát videla takto s prstami,
Nezatočili sa ti oči? Nie, no, je to nie ťažké. Je to ako, že prepletam prstami, ale že prepletam to s týmto, že takto, že jedno cez druhé to ide. A nie je to vôbec ťažké. To akože, možno to bolo výhodou pre mňa, že som ja začala s tými ťažšími vzormi. Že nie je iba niečo jednoduché, ale som stajme začala s tým, čo sa mne páči. Akože čomu by som naozaj, čo by som ja chcela mať pre seba. A to bolo aj tou výhodou, lebo ma to potom naučila na to ťažšie. A potom, keď som napríklad taký nejaký jednoduchší vzor zobrala, že to mi bolo wow, ako je toto jednoduché. Áno. A ako to teda ďalej pokračovalo? Teta ti ukázala, ako sa to robí. Ty áno. Si sa do toho pustila, spravila si prvú, ktorá išla ako darček šéfovi. Áno. A potom ďalej, ako ten príbeh pokračoval? Pokračovala tak, že sa kolegyňam to potom páčilo a chcela jedna, chcela druhá, chcela tretia. Tak som každej ku darčekom tiež, oni to potom kupovali od mňa tie deky. A to taky boli akože malé deky, dimenzie 80x, to také malé do kočíka. Mm-hmm. No, takže úzke. Menšie, áno. Ale dajú sa robiť aj veľké, také áno, dvojmetrové na manželskú posteľ? Dajú, normálne. Zdá sa mi, že keď je taká hrubá vlna, že potom sa to, že to rýchlo ide. Ide no, to rýchlo? Je tu, existujú tu dve vrstvy tých vlnov, že jedna je sa volá tak, že Puffy Fine, ktorá má také menšie očka. A je to zase táto, ktorú práve držíš v rukách, to je tá s väčšíma očkami a ona je taká akože mekšia. A s ňou to ide oveľa rýchlejšie ako s to Puffy Fine, pretože ona má samým tým väčšie tieto očka a to viac centimetrov sa to urobí z jedného riadku. Takže. A takéto vlny sa dajú kúpiť bežne v obchode alebo odkiaľ ich získavaš? Po zamenterie. Tak jeden balíček koľko stojí? 300, 360. A na jednu, dajme tomu strednú deku? 120 x 180, potrebujem menej od 20, akože od 15 do 20. 15 až 20 takýchto áno, balíčkov, áno. Takýchto klbiek. Áno. Vieme, čo povedal tvoj šéf aj kolegyne a ako reagovalo okolie, kamaráti, rodina, keď videli, že aké to sú, neviem, či umelecké diela, mne sa zdá, že sú to také krásne diela, ako reagovalo no, okolie? No krásne reagovalo, áno, podporovali ma naozaj všetci, aj doma, aj v práci, aj kamaráti, že keď to videli, boli takí prekvapení, že wow, čo sa s tým dá urobiť všetko. A môžem povedať, že tieto deky sú iba taká drobnosť, že ľudia robia aj také, že oblieky normálne z toho, že koberce robia z toho, hračky, moja tetka tiež robí hračky, ale ona to aj háčkuje trochu. A potom aj z tejto vlny, aj z druhej vlny, tak si to kombinuje a sú to naozaj krásne no, výrobky. No, koberec si ešte viem predstaviť, ale aký odev, čo sa dá z takej vlny? Sveter nejaký, alebo? Kadrigan alebo také niečo, áno. Dobre, vidíme tu rôzne vzorky, nejakú jednoduchšiu, ale tá, čo máš v rukách, sa mi zdá, že je dosť zložitá. Ako je to so vzorkami? Tam treba nejak počítať očka, alebo... No najprv to ide, že ja si tak nakreslím tie také vzory a potom si vypočítam, že ktorú mám dimenziu. Pardon, toho. A to si tak iba z hlavy vymyslíš, či máš z internetu mám motivy? Mám z internetu, áno, motivy nejaké. A potom si kombináciou tých motivov z internetu si vytvorím niečo svoje a potom napríklad robím v súvislostiach od dimenzií, vypočítam si, koľko to očkov má mať. Takže aj matematika dobre, tu je? Aj matematika a často sa stáva, že bo myslím si, že bude dosť, napríklad na túto ide 72 očkov, že bude to dosť 76 a potom to urobím, potom zistím, že je to veľmi dlhé. Tak potom musím párať, potom to musím zúžovať a tak. Napríklad tiež je to také, že keď začnem s dimenziou, toto je 120 šírka. Ja najprv urobím, že tak, táto bola z počiatku 127 cm šírka. Tak potom, keď ako sa ten vzor robí, tak ona sa samým tým, sama deka sa zúžuje. Takže už dopredu musím vedieť, že aký je vzor a čo vám, ako sa bude akože ponášať v tom. Ako so vzdĺžkou, či sa bude, koľko sa bude zúžovať a tak. No tak to nie je celkom jednoduché. Na to treba, aby vznikla krásna deka, tak na to treba aj skúsenosti, mm-hmm. aj páranie,
aj študovanie, aj matematika. A ešte, keď je ten výrobok už hotový, podľa čoho sa potom vie, že je tvoj? Máš nejakú svoju takú značičku alebo... No ešte so svojím logom to nemám, ale som si také, že objednala handmade with love, také akože s kožičkou. Nálepky, nášivky. Nášivky. A to si tak urobím, tak našijem si. A je to pravdepodobne všetko, že ešte tie také dobalenia, to nalepím tiež tie také handmade with love a tak je to za teraz všetko. Krásne. Ďakujem. Tak ja ti želám, aby si urobila ešte veľa, veľa, veľa takých krásnych vecí, aby sme Ďakujem. Sa všetci mohli s mekučkom, hebučkom hriať v hojdacích sieťach. A teraz, ak dovolíš, tak by sme si trošku bližšie zaostrili na tvoje prsty, ako to šikovne ide. Môžem. Aké je to krásne vidieť v staropazovských uliciach mladých, starších aj ešte starších, všetkých vo svojich krojoch, so svojimi tradíciami, svojimi zvykmi, kultúrou a všetci svorne spolu. Takto vyzeralo aj 15. septembra na Deň srbskej jednoty, slobody a národnej zástavy, ktorý je známy aj ako Deň tradície. Členovia Kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič a Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka spolu so sprievodom, ktorý tvorili predškoláci a žiaci základných a stredných škôl staropazovskej obce, si 15. september, Deň jednoty, slobody a národnej zástavy, uctili jednotným spoločným folklórnym vystúpením, ktoré sa konalo na námestí Zorana Dindiča. V rámci programu sa prítomným prihovoril aj predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović. Malí Slováci v krásnych krojoch tu odtancovali niekoľko tancov. To je sviatok našej tradícii, rodinnej tradícii, ktorá naozaj pred 250 rokmi prišla na Dolnú zem a tu našla seba, svoje prostredie, žila sa s týmto ľudom, ktorý tu nažil a ešte dodnes necítime potrebu stadiaľto nikde odísť. Toto je naša zástava, ktorú dnes oslavujeme. A prečo mi je taký dojímavý? Lebo obidvaja dedovia, aj môj dedo, moje mami, otec, zahynul na Solunskom fronte. Mirkov deda Červenský isto tiež zahynul na Solunskom fronte. Takže proste cítim, že som naozaj tento dolnozovský Slovák, aj to... ktorý tuto má svoje korene a ktorý tu zostal. Predstavili ste sa s veľkou skupinou detí. Koľko to bolo detí a čo konkrétne ste ukázali verejnosti? No dnes ani neboli všetky deti, lebo niektorí sú zamestnaní, ale hlavne, že sme sa predstavili so starými, najstaršími tancami, ktoré sa zachovali v našom prostredí a ktoré sú i opísané knihy Ilinovej, ktorá vyšla v 52. roku. To je prvá kniha na slovenskom jazyku, ktorá vyšla na Dolnej zemi o tancoch. A ja som ju zbierala. Ja som chodila po osadách s tou choreografkou a sme zbierali tie tance. To
su pridi Janko k nam, vrca djevča, tancuj, tancuj, prši, prši, a ostatne tance. Takže sam sa s timi tancami, ja običajnje s malimi djećmi počitam nam s timi tancami, lebo to su take jednoduhe, take meske tance, ktore djeći možu veľmi lako zdolať. V slovenskej folklórnej skupine je 33 detí, ktoré sa vždy tešia na príležitosť, keď môžu z domu výjsť vo svojich krásnych krojoch. Moja mama mi pomáhala s mamikou a na sebe mám oblečené sukne, ketenku a mám takýto, túto mamu. Takú mašličku krásnu. Ako sa cítiš? Po pekne. Čo ste tu dnes robili? Tancovali sme, pretože je dnes deň like. A ako dlho už tancuješ folklor? Po už rok aj pol. A na tých skúškach, na tých stretnutiach na folklore, čo všetko tam robíte? Tancujeme, ako sa tam cítiš? Choreografie máme novie, máme staré, cvičíme. Rozprávame sa, ako bude novie, či budú, či nebudú. Voľa, kedy sa aj hráme trošku. Prečo 2 roky už chodíš na ten folklor? Čo ťa tam tak ťahá? Pa tanc, pa aj spievanie, aj tak. A niekto z tvojich bratov tiež chodil na folklor, či ty si sám folklorista? Áno, môj starší brat. A čo ste tu dnes robili? Ako si sa ty cítil? Pa dobre, dneska sme tancovali, spievali aj tak. A nemusel si ísť do školy, čo? Nemusel. Ja som tu videla aj tvojho brata. Čo tu robil tvoj brat? Hudol na violíne. Takže on na violíne a ty si čo robila? Tancovala. A môžeš nám aj povedať, aké piesne, na aké piesne ste tancovali? Na Zlaté moje premilenie čerešne a... Dobre, nevadí. Aké to bolo prvé Zlaté? Som nerozumela dobre. Zlaté moje premilenie čerešne. Zlaté moje premilené čerešne. Tebe kto pomáhal sa do takých krásnych šiat obliecť? Mama. A je tu s tebou mama? Áno. Odkiaľ máš takú košielku? Odkedy pa mám od roka, alebo pre 2 roky, ale tento každý rok mi Adam rastiem, pa mi za to došívajú a mi tento podebľavajú. A je rozdiel, keď si oblečený v obyčajnej majici tričku aj v takej košielke, ako sa cítiš? Onako, nie baš tradično. Ja bych chcel sa vrátiť v prošlosť, keď sa nosilo takto. Prečo? Pa za to, že tady bolo veselšie, bolo menej telefónov, hralo sa aj všetko to. Ako dlho ty sa bavíš folklórom? Pa ide 1-2 roky a tento mama ma materala, lebo aj ona išla a tak. A teraz keď chodíš, sa ti páči tam? Páči? Áno, veľmi. Obožávam slovenský jazyk aj tak. Veľa, dosť rokov už chodím na probu. Už veľa rokov chodím tancovať na bínu. A povedz mi, aká je pani choreografka, pani súdružka Červenská, aká je ona? Troška je tak, sa vadí nám, tak neurobíme veľa čo dobre. Ale vy aj zažartovať? Áno. A na folklore sa aj smejete? Pa troška sa smejeme. Ako si sa ty dnes cítila, keď sa toľko ľudí na vás pozeralo? Veľa. Ako si sa cítila? Super. Super. A čo sa ti zo všetkého, čo máš na sebe, čo sa ti najviac páči? Páči sa mi sukňa, aj ketenka. A máš iba takúto rúžovú sukňu, či aj iné farby? Aj na farby. Aké? Rôzavie, čiernie, bielie, aj modrie. Tento deň je známy aj ako deň tradície. Zaujímalo nás, čo je dôležité pre zdravé a pekné spolužitie viacerých národností a kultúr na jednom mieste. Dôležitá je tolerancia,
Dôležité je, aby si každý národ, každá národnosť uctieval predovšetkým to svoje a myslím si, že tým pádom bude uctievať aj inú kultúru, nie len svoju. No práve teraz na piatok ideme do Vrbasu. A ja som to už asi 100-krát alebo viackrát zopakovala, že všetci Slováci a všetci národy, aj ostatné národy a národnosti by mali odísť na takýto festival, aby sme pochopili a pocítili, koľko máme spoločné. Rumúni, na nepohor Maďari, Rumúni, Rusíni, Srbi, až máme spoločné i s tými, ktorí sa dosť ťahovali z ostatných juhoslovanských bývalých republik. Znamená, my sme tu jedna, teraz Juhoslávia, ja to nie to, ale jedna taká kompaktná a rôznorodá záhrada rôznych kvetov a všetky kvety voňajú istou touto vôňou. V minulej časti relácie s vami a pre vás som kratučko spomenula, že sa zrodila nová kniha, v ktorej názve je aj slovo korene. Bez koreňov sa nedá vzlietnuť, no to nie je celý názov, ten názov pokračuje ešte ďalej. Kto je autorom knihy, o čom je kniha? Teraz je ten správny čas povedať si viac. Ak má niekto narodeniny, tak je vo zvyku, že dostáva darčeky. Známy staropazovčan žijúci v Bratislave, Miroslav Demák, má teraz jedno krásne životné jubileum a jeden darček, neviem, či on dáva nám, alebo aj s pánom Prebudilom, ten darček je pre nás čitateľov, či to je váš darček pre Miroslava Demáka, ako je to, kto bol vlastne iniciátorom, aby taká kniha vznikla, aj o čom je tá kniha, aj aké jubileum? No, jubileum je okrúhle, ako si už povedali, znamená tri štvrtiny storočia, tak by som povedal, 75 rokov Miroslava Demáka. A k tejto krásnej príležitosti sme sa rozhodli spoločne vytvoriť. Bez kamaráta Demáka by táto kniha prakticky nemohla vzniknúť, lebo keď ide už aj jej obsah, tak je tu popredínané aj jeho životné cesty, jeho životná, celoživotná púť popredínaná s literárnou tvorbou, vydavateľskou tvorbou, a s bohatou prekladateľskou dlhoročnou činnosťou. Takže je to taký nie pod stromček darček, ale k životnému jubileu nášho staropazovčana Miroslava Demáka. Samozrejme, kniha dlho vznikala, celé 2 roky. A na ní sme sa rovnako podielali, tak ja ako zostavovateľ Miroslav Demák ako autor rôznych literárnych celkov, ako čo sú próza, poézia, preklady a tak, ale aj ako dlhoročný prispievateľ do pazovského kalendára. Celá jedna časť v tejto knihe je venovaná tým jeho aj cestopisom, aj vôbec textom, ktorými prispieval do pazovského kalendára. Treba pripomenúť, že Miroslav Demák je aj priamým zakladateľom a prvým zodpovedným redaktorom tohto nášho, tejto našej ročenky. A koľko už má tá ročenka? 25? 20, ne, mali sme, predlani sme mali 20, teraz je to už 22. ročník bude. A od samých začiatkov sme pri tom spolu a rovnako aj pri tejto knihe. To, čo je dôležité vyzdvihnúť, aj čo uvádzam v samotnom úvode, to je tá naša spoločná nejaká kamarátska cesta cez tento náš život, tak každodenný život a ten literárny. Spomínam si, že prvé naše stretnutie bolo dávnom roku 1976, keď som bol ako mladý stredoškolák, členom literárneho krúžku Ľudmily Urbanovej pri spolku Hrdina Janka Čmelíka.
A tedy sa chodilo na tie, tedy začali prakticky tie stretnutia pod lipami mladých literátov a Miroslav Demák tu bol moderátorom Pazínem. Pazínem bolo to stretnutie v 76. roku, teda ja ako 16-ročný, Miroslav Demák už ako afirmovaný mladý spisovateľ, novinár, hovorí mladý, hoci medzi nami je rozdiel tých 12 rokov. Ja sa usmievam, lebo ja som vtedy ešte ani na svete nebola. To strašne bolo dávno. Všetko to zostalo v minulom storočí. Tak. No a od tých našich prvých začiatkov vlastne ako prišlo, ako som sa ja vôbec oznámil ako stredoškolák s menom Miroslava Demáka. Takže my sme mali ešte v tom období, ako stredoškoláci sme mali ešte pravidelné riadne vyučovanie slovenčiny, ktorú nám prednášal profesor Veno Nechvátal. A tedy spomínam si, že nám ponúkal aj časopis Nový život, aby sme odoberali. Nový život tedy vychádzal v náklade 1000 výtlačkov. No a práve v tom roku 1974 vyšla prvá básnická zbierka Miroslava Demáka z Otvorenej dlane. A bola to moja prakticky prvá kniha po slovensky, ktorú som si zadovážil prostredníctvom profesora Nechvátala. Vôbec z tej edície, tvorba, ktorej vyšla Demáková básnická zbierka. A vtedy mi aj napísal potom venovanie, keď sme boli tej padine. Takže celých 40... ja neviem, 45-6 rokov, 6-7 rokov. Prakticky celé polstoročie sa poznáme, no a tak dobre sme sa ako jeden tím zohrali pri pripravovaní tejto knihy, že bolo problém, jediný problém bolo, čo vyradiť. Čo vyradiť, aby to malo hlavu petu do tých 200 strán, a ktoré knižka je bohato ilustrovaná fotografiami od tých niektorých našich začiatkov. No tu je aj prvá prezentácia Pazovského kalendára, napríklad jeho úvodnom texte. A je tu aj tá najstaršia fotografia z roku, tuším, 78, keď sme chodili na literárne snimovania do Nového Sadu v budove Dnevníku na 10. poschodí. My sme tam tiež skupina z literárnej odbočky Ľudmily Urbanovej chodili aj 10-12, celá skupina ráno, nedeľu na autobus spolu s profesorom Nechvátalom a tam to trvalo celý deň, mali sme takú celú literárnu slávnosť. A Miro Demák s jeho mladšími kolegami, no tedy boli stále starší od nás, ale boli mladí, aj profesor Harpáň, aj Vyčeslav Hronec. No a tie stretnutia boli veľmi zaujímavé, že až išlo to aj do Ostrého, že boli polemiky, bolo tam aj 100-120 ľudí na tých snemovaniach. Teraz je to už dnes všetko málo, menej. No. Spomenuli ste, že sú tam aj fotografie a mala som pripravenú takú otázku. Zaujímalo ma, že je to bohato ilustrované, sú tam rôzne texty, že pri príprave knihy, čo bolo najťažšie? Vy ste spomenuli, že najťažšie bolo čo vyradiť. Áno, viac ako... Inak jednoduchá práca, či sa bolo treba zapotiť? No, ja mám počítači zhruba 700 fotografií, viac ako 700 fotografií, ktoré vošli do toho širšieho výberu. A z tých 700 fotografií, podľa môjho takého odhadu, v knižke sa nachádza zhruba 200. Prakticky na každej strane jedna, dve priemere. A 400, viac ako 400 fotografií zostalo, nevošlo do knižky. No. A že niektorí kamaráti, najmä Mirovi, kamaráti sú trochu aj urazení, že a ja tam nie som a so mňou si nespolupracoval a tak. Proste nedalo sa aj babi, aj žaby do takejto knižky, ktorá má určitú si aj chronológiu, aj určitú pevnú koncepciu. Znamená od tej rodinej, od jeho rodinej,
cez zamestnanie, cez rôzne jeho cesty, necesty po Európe, po svete. No, tu je aj jeden cestopis, čo je strašne zaujímavé, to sme dali celý, nie iba úryvok, ale jeden cestopis ako mladý básnik, 33-34 ročný cestoval do Severnej Koreji. A Severná Korea, to je druhý koniec sveta. No, cestoval, hovorí, že cestoval celé 3 dni s tým prestupovaním, ja neviem, kde presne, na Filipínoch, či kde, potom to lietadlo išlo okolo pol sveta. No a je ďalší cestopis aj z ďalekej Austrálie, z krásneho Francúzska a tak ďalej. A to, čo je zaujímavé, tu je aj krásny príspevok o najstaršom dopisovateľi kalendára a obači Jankovi Macierákovi, ktorý ešte 100-ročný, 102-ročný zomrel, ale 100-ročný ešte tancoval s našou veľvyslankyňou Chrustánovičovou a Miroslav Demák pri ňom bol každý deň až do jeho odchodu a prakticky mali sme my najstaršieho prispievateľa 101-ročne ešte napísal text. Tak. Ja som už mala príležitosť túto knihu si prečítať. Aj po dočítaní knihy som mala taký dojem, že pán Demák, to je veľmi múdry, vzdelaný, sčítaný človek, ktorý má rád kultúru, umenie, cestovanie. Naši čitatelia už si môžu tú knihu prečítať, alebo kedy bude nejaká oficiálna prezentácia, kde by bol aj pán Demák prítomný? No, kniha vyšla zhruba pred 10 dňami a už sme pár balíkov poslali aj na Slovensko, a konkrétne kamarátovi Mirovi Demákovi, aby doručil týmto našim prenumerantom, teda predplatiteľom. Treba povedať, že takáto tvrdá väzba, plná farba a kvalitný papier, že je to dosť... Samé tlačiarenské náklady boli dosť vysoké, kniha je pomerne drahá a 9,60 eur je len tlačenie. Takže my sme vyberali od našich kamarátov, čitateľov budúcich tejto knihy, teda predplatiteľov, sme brali po 10 eur prakticky, čo je na Slovensku pomerne málo, lacno pre našich ľudí, je to trochu možno aj náročnejšie, ale knižka si zaslúži a verím, že sa naši čitatelia, každý, kto ju dostane, kto ju bude mať v rukách, že sa bude viackrát vracať k nej, lebo môže sa čítať prakticky, kde sa otvorí. Na hoci ktorej kapitole. Áno. A čo tá prezentácia oficiálna s pánom Demákom bude? No, my sme si zaplánovali na 21. októbra, ak nám to vyjde. 20. tuším, bude otvorenie Belehradského knižného veľtrhu. Tak v tom období by sa na knižnom veľtrhu Belehrade zúčastnila skupinka spisovateľov, básnikov z Bratislavy. Zatiaľ vieme Jan Tazberík, Lídia Romanská z Česka, teda z Moravy, a Štefan Cifra, tajomník spolku slovenských spisovateľov spolu s Mirom Demákom. A už pondelok to 21. októbra večer o 18. hodine, kedy by sme v našej ľudovej knižnici odprezentovali túto knižku a prakticky to, čo u nás nie je zvykom, ale ako sa hovorí, pokrstiť ju a pustiť ju do sveta. My našich aj poslucháčov, aj divákov o tom potom ešte vopred budeme informovať a radi na tú prezentáciu aj prídeme. Ešte jedna otázočka, ktorá sa ani tak neviaže k tej knihe, skôr k tomu jubileu. A určite sa to na prezentácii opýtam aj pána Demáka, ale teraz, keď tu sedíte oproti mne, tak sa aj vás opýtam. 75 rokov, to je múdrosť, zrelosť. Taká vaša nejaká rada pre nás mladších, čo je v živote dôležité? Nad čím tak radšej mávnuť rukou a na čo treba dbať? Treba sa snažiť žiť bez stresov, nakoľko je to možné. Lebo ako to aj náš domáci lekár Mišo Filip hovorí, všetky tie zákerné choroby a v ľudskom tele vznikajú zo stresov. A treba teda pristupovať aj k životu, aj
k ľuďom s nejakou vierou, nádejou a pozitívnou energiou. Tak sme po celý život spolu s Mirom Demákom chodili aj na tie početné festivály, na početné snimovania a tak ďalej. A vždy to bolo s pozitívnou tou energiou, vždy s úsmevom na tvárach. A málo kedy to, čo som raz povedal, za týchto takmer polstoročia ani raz sme sa nepohádali. A to je už potom taká tá priateľská väzba, ktorá trvá aj ďalej. Recept prakticky, hádam, ani nieestvuje na dlhodobú starosť alebo zdravú starosť. Ale myslím si, že s takým priateľským dobrým slovom, že sa dá prežiť. Tak s takou krásnou myšlienkou budeme končiť. Ďakujem vám za rozhovor a keď budete v kontakte s Miroslavom Demákom, srdečne ho pozdravte. Ďakujeme aj my. Milosť s vama pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Drahí v Pánu, v túto 13. nedeľu po Svätej Trojici, kedy vlastne stojíme na začiatku nového školského roka, vypočujeme si Božie slovo, ktoré budeme čítať z listu apoštola Pavla Efeským zo 6. kapitoly, prvé 4 verše. Deti, poslúchajte rodičov v Pánovi, lebo to je spravodlivé. Cti si otca a matku, to je prvé prikázanie so zasľúbením, aby sa ti dobre vodilo a aby si dlho žil na zemi. A vy, otcovia, nedráždite svoje deti, ale vychovávate ich s prísnosťou a napomínaním podľa Pána. Amen. Drahí v Pánu, len pred nedávnom sme sa tešili na letné prázdniny a na mnohé veci, ktoré sme si zamýšľali, že budeme v lete robiť. Plánovali sme čas, ktorý strávime niekde na dovolenke alebo pri starých rodičoch, alebo dokonca možno viac doma alebo viac s kamarátmi v mnohých voľných chvíľach. Ten čas prebehol, ani sme všetko naplánované neurobili a vlastne už znova stojíme na začiatku nového školského roka. Ja osobne som sa dosiaľ veľmi tešila na tento čas, pretože nejako sme sa kompletne ako rodina znova vracali do nejakého poriadku, do nejakého organizovaného času, v ktorom sa vždy vedelo, kto kde je a kto čo robí. Biblický text, ktorý sme práve pred chvíľou prečítali, hovorí tiež o poriadku a o organizovaní sa. Mohli by sme povedať, že hovorí o poriadkoch, ktoré by mali vládnuť v rodine. Ako sme čítali, deti by mali poslúchať rodičov, deti by si mali ctiť svojho otca a matku, otcovia by nemali dráždiť svoje deti, otcovia by mali svoje deti vychovávať s prísnosťou a v napomínaní. Myslím, že každý rodič je vďačný za tieto Božie prikázania, v ktorých sú deti pozvané svojich rodičov si vážiť. Nezabúdajme pri tom, že aj každý rodič má alebo mal svojich rodičov, teda je niečie dieťa a toto prikázanie tiež mal aplikovať v svojom živote. Je zaujímavé, že sa toto prikázanie objavuje už medzi 10 Božími prikázaniami, teda v desatore. Asi to bolo a vždy je problém byť dobrým voči svojim rodičom a práve preto sa aj nachádza medzi tými ústrednými prikázaniami. Poslúchať rodičov a ctiť si ich sa má vnímať aj v trochu širšom kontexte. Nie len rodičov, ale aj starých rodičov, krstných rodičov, tietov, strýkov či újov, aj učiteľov, kňazov, lekárov si máme ctiť, vážiť, rešpektovať,
počúvať. Veď všetci sú tu v službe pomáhať nám dozrieť, rásť a vôbec obstať v tomto svete. Samozrejme, v súčasnosti vieme sledovať aj zlé príklady medzi tými osobami, ktoré dokážu zviesť mladé osoby na zlé cesty. Takže je vždy treba byť veľmi opatrný, sledovať, dbať, vnímať, čo sa deje. Zaujímavosťou je, že sa v odseku, z ktorého sme čítali, apoštol venuje varovaniu mládeže a nachádza sa tam aj varovanie pre otca, aby nedráždil deti. V dobe, v ktorej verš bol písaný, otec bol vnímaný ako v princípe hlavný, jediný vychovávateľ. Dnes si vieme predstaviť, že sa toto varovanie sťahuje na jeden širší kruh ľudí. Teda všeobecne vôbec na tých, ktorí slúžia alebo stoja v službe výchovy, vzdelávania, stráženia, napomínania a dbania o mladších. Ich úlohou je svoju službu si vykonávať slušne a bez zneužívania. Každé napomínanie musí byť tiež v hranicách psychicky akceptovateľného a bez fyzického násilia. Služba vychovávateľa nie je tyrania, trýznenie, toxické napomínanie, násilie fyzické alebo psychické. Hranice existujú a v súčasnosti sa o nich naozaj dosť hovorí a píše. A práve sa to robí aj z toho dôvodu, že chceme získavať psychicky stabilné a zrelé osoby. To, aké deti budú, keď dospejú, v prvom rade závisí od nás, ktorí stojíme v službe vychovávateľov alebo v rodičovskej službe. Teda nový školský rok, možnosť nového začiatku, možnosť stanoviť si nové, kvalitnejšie a lepšie pravidlá a ciele. Je to, drahí moji v Pánu, obojstranná výzva pre deti aj pre rodičov, respektíve vychovávateľov. Nech nám Pán Boh v tej službe dá silu a odvahu. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Drahý dobrý Bože, vďaka, že môžeme stáť na novom začiatku a pri nových výzvach, ktoré prijímame ako z Tvojho slova, tak aj z každodenného života. Vďaka za nové možnosti, ktoré nám dávaš. Prosíme, aby sme ich správne využili a dobre konali Tebe na slávu, drahý náš Pán a Spasiteľ. Amen. Milí diváci, sme radi, že ste nasledovali až do tejto chvíle. Ďakujeme za vašu priazeň a veríme, že sa tešíte aj na ďalšiu časť o týždeň, lebo my sa už teraz tešíme na prípravu tej ďalšej časti a ak sa nemýlim, tak sprevádzať vás potom bude kolegyňa Zdenka. Z redakcie RTV Stará Pazova želáme pekný týždeň, užijte si ešte príjemné počasie a jeden malý trik na záver. Ak chcete, aby ste mali krajší zajtrajšok, naučte sa pred spaním taký rituál. Poďakujte v duchu za 10 príjemných vecí, ktoré ste prežili dnes. Majte sa pekne.